Haló? So mnou je tu Alex. Nie Alex, chápeš? Aj tak Ja nie som Alex. Ja nie som Alex. No, Ja nie som takže- Alex. Počul si? sa to seklo nejak? Ja No, som je to konečne Gandalf. dobre. Podľa mňa toto bude prehra, lebo dvaja rytiera rádu. Ani to Nejak nevie to povedať. dneska. Čo? Ani to nevie povedať. Čo? Ani to nevieš povedať. Prečo? Dvaja rytiere, ja mi Adadu. Alebo čo si povedal? Žau! No, dobre. Ja Ale si odstúpim. silný dosť. Ja odstúpim z boju. Hej. Vážne. A idem Postup. idem si dávať sám Q1. Postup. Nedáš si Q1 sám. No, však som si dal už. Keby som tam bol ja, S modrou. no s modrou kto nedá? Ja poznám pár 45-tiek, čo nedajú. Ani s červenou. Jasne. Aha. S červenou. Dobre, neurážajme ich. Ani nevieš, kto to sú. Ani nechcem. Trápni. Hej? Hej, ale sú takí už, takí debinoši. No, mne sa to nechce hrať, ja už som unavený. Idem hrať na čelo. Hej, ty a čelo, no. Však hej. Keby ste chceli vedieť, že jak sa hraje na čelo, tak takto. Ale Alex vám natočí v pohode. Nie, ja mám už aj natočené jedno video, vieš? Mám jedno video natočené. Dám hore. Hej. No, takže to hrajeme už to ten boj. Mám, ale aj hore mám na YouTube, vážne. Jasne. Chceš to vidieť? No, Daj do potom. toho, že Alex Halas do YouTube a tam máš. Dobre, dám. Ja sa nehambím. Ja sa nehambím, prečo by som sa hambil. Tento boj je taká prehra, že až. Vstúpil do tvojej skupiny nejaká 45-ka. Hej. Hej, teraz. Aj opustil. Nie. Hej, ale ten čaroš je taký more nabiflený. Nabiflený. Som ťa tak Toto je Slovák. Páni a nabiflený. dievčatá. Nabiflený. Ten čaroš je nabiflený. Alex, potom ti niečo poviem, keď nebudeme na to. Dobre, tak to stopni a povedz. Ok. No som tu, len som mu nejaké srandovné povedal. Viete, jak to poviem po maďarsky panec? No, neho. Sis. No, takže, Sis. vidíte, prešlo mu. sa to hovorí. Sis. Ja by ste chceli vedieť. No, budeme troška do toho hovoriť aj po maďarsky. Že Alexko. Ticho buď. Bum. Shake it. Čo sme už dali hore 1 vs 1, tam, to moje video sa tam poriadne seklo. Aj moje. Moje sa tam ešte viac. Hej, ale pesnička bola dobrá. Dajte like. Aj buď ticho. Mne dajte like. Dajte. Ja som tlajčienka. Ja som tlajčienka. A vy, keby ste to videli, jak som si ich dával. Normálne. No, iba jedného. Snívaj ďalej, princezná. Ale vyhral som, ale 2-1, kamo. Som sa tak posral, že budem... No a mne to tak seklo, že hneď prvé som vyhral, druhé som prehral. Nie, Aj tretie. prvé si vyhral, prvé si prehral a druhé si vyhral, ne? Nie, lebo sa to seklo, že je víťazstvo. A to prvé som vyhral a Ale to potom ti druhé nie som toto, prehral. nepripočítalo víťazstvo. Pripočítalo. Nie, to nepripočíta. Nie? Nie, ja viac chodím duely, ja viem. Mne tam bolo jedna, ale... Zabil mňa si to toho nezaujíma. rytiera radu. Jasne. Vážne. Kedy? Teraz, pred chvíľou, čo si tak napálil pred tisky, no tak vtedy. Wow, shit. Ale už toho lesného bežca som si zabil aj tak. Sám. Tak mám 2 rytierov v ruke. Vidíte? Je to porážka. Dáme ešte rýchlo nejakú 1 vs 1? Počkaj, 3 vs 3. Poďme teraz Ignis natočiť, vieš, drop a... Ignis. Hej, no. Stopni rýchlo, lebo... No tak sme tu a... Killujeme to tu Ignisu.
Jak vidíte, už nemá až tak veľa HP. Rýchlo si dám Potom- toto. No. Jak by drop, prosím. Drop. Bom. Joj, koník. Ja mám plus. Ja mám plus. Jo. A Zoberiem si. dvakrát vylepšený Pyridak šéf. Mne spadol kompozítsky lúk. Na jednom plus 4 škôd a na jednom plus 5 škôd. Jeden plus 25 level a jeden 31, ty vole. Ďaká. No takže to zase stopneme a teraz u Madoka. potom vám ukážeme Madoka. Poď. Jedna. No tak sme tu späť a jak vidíte dávame si Madoka. Madoka, zase zomrem asi. Teraz som to spustil, troška skôršie. Nech by ste videli, že Jak pekne si ho dávam, aký som silný. jasne. Pred chvíľou som povedal, že som noob. No a Dobre. ešte možno, že si potom dáme nejakú. No spadlo Dobre. neobyčajné hovdvabné rukavice na hovno. Baránia lepka, to mi je na hovno. A mne. Dobre. No, na takže level 31. Ó, rýchlosť útoku. Čo? Ale čo rukavičky? Hej, no, ale na nič, nevadí. No mne spadla lepka. Je to dvakrát lepšia. Môžem povedať. A počkaj. A ukončíme to? Či ešte nie? Môžeme. Ešte máme 3 minútky a pol. Neviem. Poďme. 3-3. Čo? 3-3. Tak, neviem, môžeme. No tak stopni to, aby sme mali ešte času, no. No čaute, sme Sme späť. späť a A jak vidíte, už nám ide 3 3 vs 3. Sme len dvaja. proti Centuriovi, neviem, či ho dám. Ja si ho dám. Hej. Poď, No. lepa. Takže, poďme do toho. Čakaj, toto tam, hodím strážcu. Au. Bereť, ten centurko je pekný. Pekný. Počkaj. Ty si buzík. Ale nie tak myslím. Ten rekrutkár nevie hrať, takže v pohode. Ten centurio. Au! Ty vole. Toho neviem. Horlivého rekrutára si dám. Ale či centuriu. Au. Alex, je to na tebe. Není. A keby som ho chytila, tak by sme ho dali. Toto je asi prehra. Dobre, poď ešte raz. No, poď. Spolu poďme. Poď za mnou. Au! Ne. Dobre, Poď. teraz si ho dám. Poď. Dobre, toto je vyhrané. Už. Tyš. Pekne. Krásne. Poď. Čakaj, rýchlo, hoď. Doriti. Poďme, rýchlo, poď. Dobre, hodím strážcu. Pozor. Au. Poď. Nie, bež. Ne. Zabijam ho. Dobre, Počkaj, ty chod na toho rekrutkára. zabil som ho. Ešte nie. Dobre. Pekne. Au, stopni ho, len ho stopni. Nedám ho. Ne, sorry. Koľko? Videl si to? Dáme si. Najprv musíme to od Centuria nejak odstaviť. 1 minútka. Doriti. Ne. Zašli na ňo vtáka. Zaslal si. Au. Ne, bež. Daj na ňo jedna. Daj na ňo vtáka. Aj. No, takže z tohoto videa bolo toľko. Tak čaute, majte sa do nového videa, čau. A šťastný nový rok. Keď sa vám video páčilo, like. Nie, tak si zase. Keď nie like. Tak tiež like. No, A keď sa vám ani nepáčilo, ani páčilo, tak potom like. Like a odber. Čaute.